Na druhom poschodí to bude, počkaj, hen. To je brutálny nápad. Ale daj niečo, čo poznáme. Od Green Dayu, počkaj však. Green Day! American Idiot. A to sa dá? American Idiot, hej. Ale nie, ona má telefón najradšej od nich. Telefón! Dajme tam srdce a toto zaspievame. Túto vec. Ale to je dobrá. No. Toto sa môže hádzať na zem? Hej, to je príroda. Ne, to musíš jesť. A mne to padlo rázika. Pán kameraman, dajte mi kameru, ja vás natočím. Ale mňa netreba, ja som škaredý jen. Ale my vieme. A čo máš, kde máš balkón? Čo nevidíš? Aha. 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 To je blbé. Ale však, ale čo my s tým, ako, teda ja? Ale však, ja neviem, čo? Ale však ja som doma, ako... Jaj, no dobre, ale, lebo... Dobre, a cez týždeň, keby som došla, tak ma asi nepustia furt, že? Za tebou, myslím, ako... Hej. Čo robíš? Ty vyhľadaš pistácie? Hej, chápem. No, škoda. Ale však im môže. No. Tak sa skoro uzdrav. No, papa.